Je to ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii s využitím umelej inteligencie sa pokúsime uložiť obsah Google buniek do pola pomocou AppScriptu. Takže ako uložím obsah buniek v Google tabulkách? Google tabulkách do pola pomocou Google App skriptu. Obsah buniek. Ak chcete uložiť obsah buniek z Google tabuliek do pola pomocou Google App skriptu, môžete použiť metódu získaj hodnotu getValue objektu range, to je rozsah. Tak najskôr získame prístup k tabulke, potom k harku a potom rozsah buniek A1C3. Z toho rozsahu buniek získame hodnoty, no a potom to je vlastne pole a to pole potom vytlačíme do konzoly. Nie je to to, čo som chcel celkom, ale najskôr si to ideme vyskúšať. Takže nakopírujem kód, najskôr sem dám nejaké bunky A1, C3, to je táto oblasť, zrečím si to. Môžem použiť aj emoji, dáme sem srdce, písmeno A, písmeno B, písmeno C, sem môžeme dať ďalšie emoji, aby to bolo pestrejšie, toto som nechcel, musím sa dostať naspäť. Takže emoji chcem vložiť, dajme tomu, že tam dám ťavu, Dčko, Ečko, Fko a sem dáme nejaké emoji ešte, prasiatko, to sa nevydarilo, prasiatko a Enter. Takže ideme použiť rozšírenia, skript, tu vložíme tú našu funkciu. Uložiť obsah do pola, tu sa to pole vytlačí. Uložiť, spustiť, pri prvom spustení bude treba asi povolenia. Trvá to nejako dlhšie. Dobre, skontrolovať oprávnenia, použiť účet. Rozšírené možnosti, nebezpečná vec, povoliť, spustiť. Vidíme, že to pole je viac rozmerné, pole v poli. To sú bunky A1, B1, C1, prvý riadok, druhý, tretí riadok. A ja chcem urobiť z toho iba jeden riadok. Takže to troška upravíme. Ako uložím obsah buniek, dáme do jednorozmerného pola. Tam stačí pravdepodobne použiť iba metódu flat do jednorozmerného pola. Uvidíme, ešte im príde umelá inteligencia. Upraviť výsledné pole, ako ho upravíme. Komplikovanejšia metóda pomocou push prechádza jednotlivými prvkami pola. No ale ja vyskúšam, či mi to nepôjde cez tú metódu flat. Takže z
získame hodnoty a keď to budem mať, môžem to hneď použiť flat. A to sa nejak, asi nejako ináč používa. Keď mi to tam ne... Alebo vyskúšame, že pole.flat. Ani to mi to neukazuje. Dobre, vyskúšame to takto, či mi dá chybu a potom použijeme umelú inteligenciu. Je to metóda. Neviem, či sa používa takto, uvidíme. Očakávam. A nie, dobre. Zaujímavé, že nefungovala tá napoveda. Toto som chcel, jednorozmerné pole. No a ešte jedna vec. Teraz keby som tieto hodnoty zmazal, tak sa aj to pole stratí, lebo to pole je dočasné. No a ja chcem tie hodnoty si uložiť nejako trvalo. Že aj keď vypnem Google tabulky, že mi to tam zostane. Takže ako uložím obsah buniek Google tabulkách do jednorozmerného pola jednorozmerného pola ako uložím trvale obsah buniek budem, či to bude stačiť takto či pochopiť, čo znamená trvale službu vlastné vlastnosti Property Service. Dobre. Toto nahradím tým mojím. Ináč začiatok je rovnaký. A tu máme tie vlastnosti. Jednorozmerné pole tu máme. Neviem, aký tam mám názov ja. Uvidíme. No a potom uložiť, až to potrebujeme aj získať. Dobre. Dobre, skúsime tu takto. Bar vlastnosti. Dobre. Jednorozmerné pole. Počka, lenže keď to urobím z toho reťazec a potom by som mal urobiť späť z toho pole. Dobre. Môžem na takúto vlastnosť pole. Spustiť. Stringify vlastnosti set property pole a keby som chcel dať tam dookola úvodzovky vytlačí mi to niečo iné úvodzovky mám tu vytlačí mi asi ten názov pole. Jasné, to je blbosť. Ja sa chcem dostať k tejto verzii. Tak môžem to dať takto si vytlačiť, aby sme videli, že ako to vyzerá. Že to naozaj urobí z toho reťazec. Takto. Bude okolo tých písmen aj okolo emoji toto. No ale... Potom keď to budem mať, to som nastavil vlastnosť a potom tú vlastnosť spätne musím aj čítať. Takže ako trvale uložím, dám si to znova. A tu mám ďalšiu časť, toto som potreboval.
čítať jednorozmerné pole. Takže to si skopírujeme. Toto som chcel toto. Tak, čítať jednorozmerné pole. Toto môžem teraz vyhodiť. Takže vlastnosti, to je vlastne to isté ako tu, len teraz získavame vlastnosť z toho, ale nie z jednorozmerného pola, ja som to premenoval na pole. Vlastnosti môžem nejaké jednorozmerné pole, ale zde, dobre. Takže tu sme videli, že bol z toho reťazec vďaka tejto metóde a tu vďaka tejto metóde z reťazca získame späť pole. Takže uložiť obsah pola, to už mám, teraz idem čítať a nemám tu čítať jednorozmerné pole. A skôr to musím spustiť a potom sa mi tam asi objavia aj tá možnosť čítať jednorozmerné pole. Tak. A ideme čítať. A opäť máme z toho pole a nie reťazec. A je to trvalé. Keď zatvorím kúlu tabulky, odhlásim sa, znova spustím, mal by som tieto hodnoty tam mať. Aj keď by som to tu vymazal. Toto keby som zmazal, ale si spustím rozšírenia, načítam a budem vedieť, čo tam bolo. To bol môj cieľ.